Takže keď chceš nastaviť kulisy, musíš dať baterku preč, hen tam. Air filter, tento držiak baterky von. Tak sa tam pekne dostaneš. Toto je podľa návodu a v skutočnosti je to na hovno. Toto stlačíš, potočíš doľava tento plastikový prsteň, ktorý mi nikdy nejde poriadne, dobre. Aj druhé tiahlo. To mi ide ešte horšie. Poď sem, jau. Poď sem. No, málo stlačím, alebo čo? To je ono. Teraz by si to mal potlačiť. Počkaj, nemám vyradené. Dobre. Toto potlačiť a zaaretovať, alebo zaistiť touto páčkou. Nasmerovať ju hore. A ono to nejde poriadne. Môžeš to len tak nejak domnelo urobiť. Alebo sa to tam snažiť, alebo kedy Kristus. Alebo sa vysereš. No takto to je akože. Malo by to ostať dole. Akože si to záretoval, Boh ví. Včul. Si zaistíš toto. Nejakým klincom. Ja si to zaistím šrobovákom. Takto. Nájď tam. Dobre. Včul môžeš ty tiahla zaistiť. V motore. Vidíš, ono sa ti to dalo do týchto. Tu je takáto medzera, tu je väčšia a to je to, čo je na hovno, ale to bude spôsobené tým, že to neviem zaistiť. Tento spodný chuj. Ono to má byť skôr takto nejak. Otočíš, šup, druhý otočíš, šup. Tuto je akože odistíš, aj keď to na poli odistené je. To vidieť. No proste pačka bude smerovať vodorovne. Teraz si odistíš toto. Môžeš skúšať. Knop. 1, 2, 3, 4, 5. Išol zajčík pagulať. A spiatočka. No ešte uvidíš, keď dáš späť baterku. Či je spiatočka spiatočková, jednotka jednotkou. To si vyskúšame, keď tam nahodím batériu. Jaká ona 3D, ne 3D kamera, ale 360 stupňová s touto polgulou. Ukážem ti, jak by si to mal spraviť, ale bez oného. Pokus, omyl, proste toto si dáš do neutrálu, dojdeš k motoru, a toto, jak máš, si môžeš posunúť takto do tých rozmerov. Napríklad s týmto by to asi nešlo, s takýmto. Podívaj sa na to. Vidíš, už nejde dvojka. To je ďaleko.
blízko, to je jedno. Tu máš ťahla. Je tam vidět, jedno je tam vpravo. Jedno je tu vľavo, nemám svetielko, tu je jedno z nich. Tam, vidíš to? Akurát, že sa hýbe, to není vidieť, ale to je jedno. Čiže ináč to treba dať. Na iný rozmer. Tento by bol aj dobrý, ale tento je moc vysunutý. OK, bad. Boys. Počkaj, jak si to dáme. Takto. Toto chytíš. To by mohlo ísť. Vyskúšame, uvidíme. Štyrka ťažšie, ale nedržím spojku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jak Golf 8 to ide. Ale je to Golf 5. Alebo Octavia 2. Dobre, nahodíme baterko, vyskúšame, či to aj v skutočnosti ide. Takže neskôr. Malý momentos. Test driving. No a ideme skúšať. Jednotka. Ideme vpred. Ideme curigat. Reverse. OK. Nejde. To je čo? 4. Trošku ťažšie, ale to je jedno. Dobrý šiel na 4, môžeš ísť na 5. OK. Som išiel ručnou. Chuju. Nevadí. One, 2, 3, 4, 5, and Zurich. Reverse. Deutschland is Zurich. Okay. Keine Problem. Set time on Zulu. Ako môže byť, neviem, to je jedno. Ideme vyskúšať všetky. Test all gear. 1, 2, 深いなと。実面倒くち。
Turn. Jak Ježiš Kristus. Au. No dobre. Tak, once again test drive. Ešte raz ideme. Dáme si pásáky. Belt. I'm always have belt. All time. 1, 2, 3, 4 and 5. I'm not 6, gear 6. Hi my friend.